tento týždeň bol plný zábavy, súťaže. Deti naozaj sa tešili na riešenie úloh, boli pozitívne naladené a určite je to super, že to trvalo len týždeň, lebo mne sa zdalo, že keď to bolo po iné roky, že to bol celý mesiac, že to asi by sme to až tak nezvládli dobre. Aj napriek tomu, že sme išli do tej súťaže až po prvom dni, tak naozaj sa nám podarilo zázrakom možno aj to 3. miesto. Lebo minulý rok sme ani nevedeli, že súťažíme, lebo ste to robili tak, že vlastne ste zapájali všetky školy. Aj napriek tomu, že sa oficiálne neprihlásili, tak boli sme prekvapení, že nám prišlo vyhodnotenie, že sme na 4. mieste a preto sme boli smutní z minulého roku, že 4. zemiakové miesto. Tak toho roku už, ale až po prvom dni, naozaj keď som videla, že je tam nádej a šanca, tak som oznámila deťom, že ideme do toho. A naozaj sa zomkli dokopy a súťažili. Ešte aj v nedeľu večer, sa priznám, o 6:30 išla taká informácia pre rodičov, že aby ich podporili a pustili k tým počítačom, lebo nám chýbali tých 600 bodov. Myslím, že základná škola Bežovce nám dýchala na chrbát, alebo my jej časom. A nakoniec sa to podarilo. Prínosom pre žiakov určite to, že môžu urobiť a neboja sa urobiť chyby v tých ALF testoch, pretože vedia, že si to môžu opraviť hneď. Precvičiť učivo určite. Akú známku by si ohodnotila súťaž Alfiáda? Jednotkou, lebo som sa mohla aj viac naučiť, že doučiť sa nejaké predmety, ktoré mi až tak nejdu. Napríklad v vlastivede alebo v matematike. A zlepšil som sa napríklad v matematike, slovenčiny. Lebo som chcela vyhrať 1. miesto, ale máme 3. miesto, to je tiež dobré. No, v matike na sobilke som sa zlepšila, i v angličtine, i v slovenčine. Matematiku a slovenčinu. Tak mňa najviac bavila matematika a angličtina. Vlastne všetko ma tam bavilo. Krát a delenie som sa zlepšila i v angličtine, aj v prírodovede. Zlepšila som sa v angličtine, ale aj v slovenčine v pádoch, aj ako sa delia tie neohybné slovné druhy aj tak. No, že som sa zlepšila v učive. Angličtiny aj matematiky. No, puzzle som mala rada. V počítaní a v skladaní tých puzzle.